Dovoľte mi, aby sme vás dnes informovali o pozícii, postoji strany Sloboda a Solidarita k záverom minulotýžňového samitu. Piatkový samit Európskej únii potvrdil pozíciu SAS. Už od začiatku tvrdíme, že jediné, čo pomôže čeliť kríze, je zodpovedné hospodárenie. Oceňujeme, pretože aj Brusel sa napokon rozhodol s touto cestou. Trvalo to síce 2 roky od prepuknutia krízy, ale považujeme za správne, že sa Európska únia rozhodla stanoviť prísnejšie pravidlá, ktoré v budúcnosti povedú k zodpovednejšiemu hospodáreniu členských štátov. O pozícii SAS k jednotlivým bodom samitu vás teraz bude informovať môj kolega Jozef Kolár. Ďakujem pekne za slovo. Takže toto bol naozaj samit, ktorý sa skončil vlastne minulý týždeň, označovaný dlhodobo za historicky najvýznamnejší, nielen v histórii eurozóny, ale celej histórie Európskej únie ako takej. A ako každý summit, aj tento summit mal svoje víťazstva a prehry. Ja budem hovoriť najskôr o tých víťazstvách a to sú tie veci, ktoré aj Sloboda a Solidarita podporuje. Poprvé sú to prísnejšie rozpočtové pravidlá. Toto je skutočná vec, po ktorej voláme už viac ako rok, že vďaka práve, alebo teda dozrel čas, aby sa takéto sprísnené rozpočtové pravidlá prijali k tomu, aby sa aspoň trochu podarilo zabrzdiť šírenie dlhovej nákazy a dlhovej krízy v eurozóne. Po druhé, dlhová brzda. Záverom, jedným zo záverov tohto samitu je, že členské krajiny budú musieť do svojich národných legislatív zakomponovať aj dlhovú brzdu. Je pravdou, že slovenská premiérka Iveta Radičová mohla ísť na tento summit už vlastne so schváleným ústavným zákonom o rozpočtovej zodpovednosti. Zdá sa v tejto chvíli, že náš zákon o dlhovej brzde je prísnejší napríklad ako zákon Spolkovej republiky Nemecko, alebo ako je napríklad v Poľsku a Španielsku. Ak sa ukáže potreba niečo v tom zákone zmeniť, v našom zákone o dlhovej brzde verím, že nájdeme opäť ústavnú väčšinu pre takéto zmeny. A nakoniec sankcie, ktoré sa diskutujú na úrovni samitov už takmer 2 roky. Najprv to boli len politické sankcie, teraz sú už také poloautomatické, ale stále ešte nie úplne automatické, pretože stále je tu možnosť kvalifikovanou väčšinou vlastne sankcie neudeliť, alebo udeliť tie sankcie iba mäkšie a nie také, ako by bolo adekvátne, ak niektorá krajina dlhodobo porušuje pravidlá zodpovedného hospodárenia. Čiže stále existuje možnosť, že kvalifikovaná väčšina vlastne tie sankcie pozastaví alebo ich zmekčí. A má to ešte trošku, povedal by som, pár krokov bude treba urobiť, aby sa tie sankcie stali plne automatickými. Takže toto sú 3 veci, ktoré s menšími výhradami, ale predsa len vítame. A tu sa jasne ukázalo, že SAS mala pravdu a po týchto veciach, po sprísnení hlavne rozpočtových pravidel a jasných sankciách a vymožiteľných sankciách sme volali aj my v SAS viac ako rok. No a teraz tej druhej skupine, ktorá bola ktoré boli diskutované na samite a ktoré sú už, povedal by som, nie výhrami, ale skôr možno prehrami tohto samitu a s čím má SAS problém a čo nedokážeme a nebudeme podporovať. Poprvé by som chcel uviesť spomínaný úver 200 miliard eur, ktoré má poskytnúť Európska centrálna banka prostredníctvom národných centrálnych bank Medzinárodnému menovému fondu vo Washingtone a takéto prostriedky by mali byť potom neskôr použité práve na riešenie dlhovej krízy v Európe. Toto nepovažujeme za úplne šťastné riešenie, aj keď sme si vedomi toho, že je to o trochu bližšie k štandardným trhovým nástrojom, keďže v koncovke bude tie peniaze požičiavať menový fond. Je to o trochu bližšie k štandardným trhovým princípom, ako keď je to priamo cez dočasný alebo v budúcnosti permanentný euroval, čo sú čisté politické riešenia. Predsa len menový fond je bankou, alebo je to banka zvláštneho druhu, ktorá pracuje so štandardnými metodami posudzovania rizík. Má vybudované na to potrebné aparáty, čo Európsky finančný stabilizačný nástroj nemá, ten dočasný euroval. Takže napriek tomu, že je to trošku bližšie k tým štandardným trhovým metodám, predsa len aj toto môže byť prostriedkom, ako prísť o peniaze. A príde nám to trochu ako určité vyhnutie sa nejakému v národných parlamentoch schváľovacím procedúram, kedy by museli pri ratifikácii ESM, permanentného eurovalu, opäť vlády členských krajín prísť do národných parlamentov a požiadať o navyšovanie záruk, čo bude prípad aj Slovenska. Tak teraz sa zrazu hovorí v prípade trvalého eurovalu
o 500 miliardovej sume a tých 200 miliard by malo týmto zvláštnym spôsobom pretiesť cez národné centrálne banky do menového fondu a odtiaľ naspäť do Európy na záchranu predĺžených ekonomík. Druhá vec, ktorá nám trochu nás nenecháva celkom kľudnými, sú eurobondy. Eurobondy sú spoločné, teda eurobondy sú nástrojom, ktorý jednoznačne likviduje výchovnú funkciu trhov. Iba trhy doposiaľ dokázali vytrestať nezodpovedné vlády a nezodpovedné štáty tým, že im zvyšovali investori vlastne cenu týchto dlhopisov a tým sa predražovalo refinancovanie verejných dlhov jednotlivých krajín. Táto funkcia by tým pádom po emitovaní eurobondov výrazne zanikla. A po druhé, eurobondy by umožnili vlastne parazitovať nezodpovedným vládam na zodpovedných. Rovnako bude zaujímavé sledovať ďalšiu diskusiu, pokiaľ ide o harmonizáciu daní. Ono minister financí Mikloš ubezpečil, že mal rokovanie s nemeckým ministrom financí Schäuble, kde sa bavili o harmonizácii daní. Ale napriek tomu v záveroch samitu, ak dovolíte, ocitujeme uvedené toto. Vítame progres diskusie o koordinácii daňovej politiky. Osobitá pozornosť má byť venovaná tomu, ako daňová politika môže podporiť koordináciu hospodárskej politiky a prispieť k fiškálnej konsolidácii a rastu. Správa o progrese v tejto diskusii, ktorá sa zatiaľ nazýva koordináciou daňových politík a rozprávami o tom, ako by daňové politiky, keď budú harmonizované, mohli podporiť aj fiškálnu konsolidáciu, tá správa má byť podaná v marci budúci rok. Budú ju podávať ministri financií a Európska komisia a bude skutočne zaujímavé sledovať, s akým ďalším v úvodzovkách progresom, to znamená približovaním sa stále krôčik za krôčikom k tej harmonizácii v prvej fáze daňových základov, v druhej fáze možno aj daňových sadzieb, respektíve zavádzanie nových európskych daní, ako je Európska daň z pridanej hodnoty, ako sú environmentálne dane a ďalšie. Tak toto je, povedal by som, skupina opatrení alebo téma diskuzná, ktorú budeme veľmi pozorne väzaj sledovať a sme proti akejkoľvek harmonizácii daňových sadzieb a daňových politík členských krajín eurozóny. O eurobondoch som už hovoril, no a ostáva nám ešte téma zrušenia práva veta. Tu bolo celkom zaujímavé v slovenských médiách sledovať, ako informovali o tom, že Ivete Radičovej, našej premiérke, sa spolu s podporou Fínska podarilo zabrániť zrušeniu práva veta. No chcem vyvrátiť toto tvrdenie, nie je pravdivé a ten, kto to tvrdí, tak buď nerozumie tejto problematike, alebo vedome klame. To prvé je ospravedlniteľné, to druhé už ospravedlniteľným nie je, ak niekto vedome klame. Ak si pozrite oficiálne dokumenty, ktoré sú jediným oficiálnym výstupom samitu, a to je dokument, ktorý sa volá Vyhlásenie hlav štátov a predsedov vlád členských krajín, tak tam nájdeme jedno ustanovenie, ktoré hovorí o tom, že naďalej budú zachované tzv. Núdzové procedúry, to znamená, ak Európska centrálna banka a Európska komisia uznajú za vhodné, že je potrebné konať bezodkladne, tak vtedy skutočne jednohlasné rozhodovanie padá. To znamená, právo veta vtedy neplatí, ak sa rozhodne o takejto núdzovej procedúre a vtedy bude na prijatie uznesenia stačiť aj 85% kvalifikovaná väčšina. Dole pod čiarou tohto textu je uvedené v tom oficiálnom dokumente, v tom vyhlásení hlav štátov, že toto bude platiť až po odsúhlasení, a teraz dobre všetci počúvajme, vo fínskom parlamente. O Slovensku niet ani zmienky. A toto je posledný revidovaný dokument, spomínané vyhlásenie, ktoré bolo zavesené na oficiálnych stránkach Európskej únie v sobotu ráno. Predpokladám, ako toho, kam ich nedošlo k žiadnym zmenám, no tak potom bude potrebné aj zo strany pani premiérky vysvetliť v slovenských médiách, ako to teda Slovensko s podporou Fínska zabranilo zrušeniu práva veta. Lebo dokument hovorí o niečom inom. No a posledné dve poznámky. Jedna sa týka otázky, či mala vôbec premiérka právo, vzhľadom na tú malú novelu ústavy, ktorú si všetci spomínate, ktorá bola schválená v Národnej rade Slovenskej republiky, či mala vôbec právo prijímať takéto politické záväzky tohoto rozsahu pre Slovenskú republiku. No a nakoniec, čo nás vyrušuje najviac na tom celom, že napriek tomu, že tie dlhodobé opatrenia, ktoré som na úvod vymenoval, podporujeme a schvaľujeme, tak predsa nám len prekáža, že tieto zmeny sa dejú mimo rámca spoločného európskeho komunitárneho práva. Teda nepôjde sa cez to zmeny Lisabonskej zmluvy ako top dokumentu
Európskej únie, ale pôjde sa formou akýchsi medzivládnych dohôd. Príde nám to trošku ako opäť nejaká okľuka, aby sa politici vyhli tým nepríjemnostiam tých procesov aj v niektorých krajinách spojených vlastne s potrebou referenda. Ďakujem pekne. Ďakujem a ja by som na záver rád ešte spomenul jednu vec. SAS už dávno tvrdí, že slepo sa držať Nemecka je chybou a že slovenskí politici musia hájiť záujmy Slovenska. Vývod po samite hovorí jasne, že sme mali pravdu a argumenty, ktoré tvrdíme už 2 roky, sa opakujú. K tomuto sa už priklonila aj strana Smer, k tomuto postoju a upozorňuje, že výsledky samitu pre nás aj pre Európu znamenajú viac rizik, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Napríklad europoslankyňa za Smer SD Monika Flašiková-Beňová alebo aj podpredseda Smeru Peter Kažimír sa vyjadrili, že tento postup, kde dve veľké krajiny, Nemecko a Francúzsko, si dohodnú niečo mimo orgánov Európskej únie, nie je správne. Nie je správny a nedá sa jednoducho fungovať na akomsi princípe medzivládnych dohôd, čo podľa nás hrozí hegemoniou dvoch veľkých krajín, Francúzska a Nemecka. Toľko citát podpredsedu Smeru. Takisto aj KDH dáva najavo, že jednoducho nie je správne sa slepo držať Nemecka, že treba jednoducho aj slovenské záujmy hájiť a nie je správne obchádzať bruselské orgány, ktoré na to tu sú. No a tu by som teda chcel poznamenať, že SAS tento postoj dlhodobo zastáva a že aj ostatné politické strany na Slovensku sa skôr k tomuto nášmu postoju prikláňajú ako k tomu opačnému, ktorý tvrdí najmä ktorý zastávajú najmä kolegovia z SDKU, že musíme sa držať stoj, čo stojí Nemecka. Tento postoj jednoducho môže byť do budúcna pre Slovensko masívne škodlivý. Veľmi pekne ďakujem.